Ja len penát alebo granule. Granule nemáte? Zazobaný, bohatý, slobodný. Na výkon rozhodcu sa neuznie a nebudem vyjadrovať, ten čárový, ten má o ruku hore celý druhý polčas. Fanúšikovia inej ligy, ak ešte nemáte našu aplikáciu, tak si ju stiahnite. Čo získate? Množstvo prémiového obsahu. Dozviete sa veľa zaujímavého a podporíte projekt, ktorý máte radi. Len 3,99 mesačne. Skutočné emócie inej ligy ti prináša Tipozbet. Tipuj online na tipozbet.sk. Tipozbet. Športové stávky od Tiposu. A kam bežíte? Na pivo. Na pivo. Už došlo pivo. Nedošlo. Nedošlo ešte? Len vy ste došli sem. Tak radšej utekáte na pivo. Došli sme, došli. A preto vy nikam neodchádzajte. Teda po to pivo samozrejme choďte, ale rýchlo sa vráťte. Naša úderná dvojka prišla vo veľkom štýle. Paška ukázala, že hneď po futbale najviac miluje mlynské kolesá. A Laci už má odskákané v kariére veľa, tak prišiel aspoň s pekným úsmevom. Tak, je jasné, že sme prišli. Aj ako štýlovo sme prišli. No ale kde sme to vlastne prišli? Tak, akurát sme prišli do Rišňoviec. A kto dnes hrá? Sľubujú derby. Tešíme sa. Sú to dve dedinky, ktoré sú vedľa seba. Áno, a to sú? Rišňová a Rumanová. Rišňové? Rišňovce a Rumanová. Derby zápasy lákajú nielen bežných ľudí, ale aj vzácne návštevy. Jedna taká sa objavila aj v Rišňovciach. Máme tu aj prezidenta klubu Rišňovce. Tak čo, aký to bude dnes zápas? Bude ťažký a derby býva veľce ťažké, tam nie je favorit, ale verím, že vyhráme. No, nie je to síce najvyšší ústavný, ale aspoň futbalový činiteľ v Rišňovciach. Pripraviť hráčov na derby je veľká trénerská výzva. A kto iný by si s trénermi mal dobre pokecať, ak nie sám veľký pán tréner Laci? Derby zápasy vždy mali šťavu, vždy mali gule, ako sa presne hovorí. Tak. Hej? Áno. Takže ako to vidíš dneska? No my sme došli vyhrať. Nebojíš sa teraz, že keď pôjdem... Počkaj, že keď pôjdem na druhú stranu robiť rozhovor a keď im toto poviem, že ich dobre naserem domácich, nebojíš sa? Tak by to malo byť. Hej? Takže ja, musím... ty si tým rátaš, že budú nasratí. Super, tak to je dobre potom. To sa teším. Pred chvíľkou som mal pri mikrofóne hostujúceho trénera a taký odkaz má pre teba. No počul. Taký, čo ťa naserie. Nech skúsi. Hej? Prišli vyhrať. Pokúsiť sa o to môžu, ale tam to končí asi. Tu sa body nezbierajú u nás, takže my nepustíme žiadne zápasové body tu. Určite nie. Toto je to, čo som chcel počuť. Toto je ono. Toto, ešte ani zápas ani nezačal. Už bude hore tráva. A už mám zimomriavky, už mi všetky chlpy stojí, aj tie, ktoré nemám. Ak ste aspoň z polovice tak žeraví ako Laci, tak sme radi, ale ešte vás trošku natiahneme, nech aj vám chlpy stoja. Na ihrisku si pán tréner našiel svojho bývalého zverenca a my sme nenormálne zvedaví na zážitky tohto hráča. Keďže sa nepatrí, aby som sa ja pýtal na to, že aký som bol tréner, či som bol dobrý a zdý, tak ti predstavujem našu Bašku, hej? A táťa vyspovedá, môže byť? Dobre, jasne. Krásne, skromné, slušné, lebo samochvála, ako dobre vieme, smrdí. Pýtaj sa na všetko a hlavne na to, aký som bol dobrý. Aký bol Laco tréner? Laci bol super tréner, vedel namotivovať, hlavne cez polčas, aký sme prehrávali, vedeli sme to vždy nejako aj otočiť alebo minimálne tú remízu dotiahnuť. Takže ti chýba. Jasné. Neviem ako vy, ale my si Laciho za najväčšej slávy predstavujeme v počasových príhovoroch asi takto. Get out with your bottle gun and come and pay attention when I'm talking to you. If you don't understand this shit. Ale už sme toho nakecali dosť. Poďme si pochodiť na futbale. Domáce Rišňovce si asi hovorili o dôležitosti rýchleho gólu. Keby im táto akcia vyšla, bol by to skutočne ašpirant na rekordne rýchly gól. O chvíľku neskôr to skúsili z priamačiku a tie túto sezónu kopačom inej ligy vychádzajú. A neby dobrého zákroku, vyjde aj tento. Rišťovce zaradili vysokú rýchlosť a hráči Rumanové vyzerali ako bezmocní pozorovatelia. Smutným pohľadom určite pozorovali úvodný gól v ich sieti. Po tejto pecke sa domáci ujímajú vedenia.
Všetko zlé je na niečo dobré. Inkasovaný gól ich na chvíľu prebral a postarali sa o rýchlu gólovú odpoveď. Hneď na to ale odpovedal aj rozhodca svojím hvizdom a zdvihnutou pravicou, čo môže znamenať všeličo. No vo futbale je to jasný offside. Domácich tento neplatný inkasovaný gól takisto prebral a predvedli ukážku moderného futbalu, no hostia predvedli aj kvalitnú obranu. Domáci mali evidentne väčší hlad po góloch, ale aj tento strelec musel mať poriadny hlad a preto mu zrejme chýbala sila na poriadne chlapské zakončenie. A bolo ich viac. Keby si možno hráči nedávali gulášik len po zápase, ale aj pred, tak tieto šuchty by mali iné grády. Ak iste ste postrehli, že hostia tej vody veľa nenamútili, asi aj preto nie len divákov, ale aj nášho kameramana prekvapil tento moment. Blesk z čistého neba udrel a Rumanová vyrovnáva na 1-1. Radosť z gólu mohla mať kratšiu životnosť než poldecák na svadbe, ale domáci svoju šancu exemplárne spálili. Potom prišiel hviezdny moment zápasu. Postaral sa oň výnimočný hráč, ktorý oblieka výnimočný dres. Hviezda inej ligy a jeho prvý dotyk. Po takej paráde sa chceli vyšvihnúť aj Rišňovce ďalším gólom. No, nevyšlo. A rovnako aj Rumanová, tá mohla dať veľmi cenného šatňara. No, nevyšlo. S našimi moderátorkami sa nám stáva, že fanúšikovia futbalu zabúdajú na futbal. Táto konverzácia je priamým dôkazom. Mám tu takého, akurát prebehol preč. Áno. Peter sa volá, zazobaný, bohatý, slobodný. Tak som myšlenky také, som bol originál, že čo, a už ste prešli 3 razy, 4 razy, som mu aj volal do Beň, sem, a neviem, či sa hambí, lebo sa bojí, lebo čo. Takže akože, aby prišiel, áno, aha, no, tak zoznamku ste chceli pekný spraviť, áno? On sa to volá dohadzovač. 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 On sú z toho také úroky, lebo neviem. No, naozaj. Takže by ste potom zobrali úroky za to, bola, to keby byť ste dohodili, tak potom aj úroda vám by trebalo niečo. Ale tak prvá noc. No, čo? No, a keď sa správa prvej noci chcete dostať späť na zápas Rišňoviec a Rumanovej, dopadne to takto. To je všetko pekné, no ale povedzte nám, čo ten futbal. Ja fandím Močenku, ja nefandím týmto Močenek. Paška to odhodlane skúšala ďalej, ale znova narazila na kurióznu situáciu. Tak teda ponúkame vám ďalší rozhovor o futbale. Pýrazy máte? A čo, treba zaplatiť za tento rozhovor? Jasné, ja len penáz, alebo granule. Granule nemáte? Zbíram granule pre všetko do útulkov. Granule nemáme, tie sme nezobrali. No vidíte, na futbal nás nenapadlo, že by sme mali zobrať granule. Do tretice, ale všetko dobré. A keby ste boli tréner, čo by ste im teraz šatni povedali? To radšej nesli to učiť. My ale vieme, čo skutočne zasnelo v šatni. Nič proti vám, ale bojíte sa nakopnutej lopty, vy***anej. Však do keď letí 2 hodiny lopta, tak si ju tak vypočítam, že ho zbúram, aj keď má o 10 kg vás a som v tom súboji ja. Najväčšími tromfami trénerom sú motivačné schopnosti, ale najmä lavička. A Rišňovce mali na lavičke v skutku veľkú silu. Hrať nejdeš dneska? A čo by som neišiel, ale ešte je času. Ešte je času, takže príprava je jasná, musí byť dobrá cigaretka a ešte... Keby je malé pivečko, aj počerajšku, ale dobre, vydržíme po zápase. Rosičku mal náhradník profesionálnu a bude ju zrejme potrebovať, pretože striedanie bude asi nutné. Ja viem, že si čo členok? Dáš si flektor? No. Druhý polčas opäť začali aktívnejšie domáci. Priamy kop však netrafil ani múr, ani bránu. Hostia už nečakali zalezení na svojej polovici, ale aktívne zabíjali svoje šance. Ostáva len dúfať, že tento striker okrem šance nezabil aj nejaký chránený vtáčí druh, lebo jeho strela sa ocitla v letovej výške Vetroňa. Na vyložené šance to bolo očosi chudobnejšie. Videli sme viacej futbalu medzi 16-kami alebo takéto malé domov. Väčšia šanca prišla po kvalitnom centri rukou. Áno, rukou. Niektorí hráči dohodia ďalej, než iní možno dokopnú. Vyzeralo to tak, že zápas rozhodne najbližší gól. Obrana hostí zaspala ale veľmi tvrdým spánkom a dopriala strelcovi gólu asi tú najľahšiu hlavičku v kariére. No pozrite sa, sám tam bol jak stratená kopačka. Odpoveď hostí znela, pritvrdiť. A to niektorých pekne zabolelo. Nuž, derby je derby. A viete, jak je to v takom derby? Viete, jak to je. Susedné derby na nože. Nože našťastie nikto nevyťahoval, ale aj takýto kopanec zabolí. Yeah! Rišňovce sa rozhodli pomstiť tým najšportovejším spôsobom.
gólom na 3-1. Tento gól znamenal definitívne víťazstvo a to prenieslo niektorých ľudí priamo do eufórie. Áno, tento pán si vie užívať život na futbale tak, ako sme si aj my užili tento zápas, ktorý ovládli Rišňovce. Príčiny prehry vidia chlapci z Rumanovej tak tradične, ako každý porazený. No, nevyužili sa šance. Bolo to otvorené celý zápas. Dodá gól asi, tak to vyhrá. Tak to asi aj skončilo. Nevyužite šance a k tomu ešte jeden očakávaný spoluvinník. Na výkon rozhodcu sa neuznie a nebudem vyjadrovať, ten čárový, ten má o ruku hore celý druhý polčas. Domáci dostali odmenu v podobe Laciho packy. Ale nie je to jediná odmena, ktorú hráči dostanú. Zaslúžite si nejakú odmenu? My určite aj bude odmena. A aká? Pivečko pol deci, bolo možno gulášik. To patrí super. K tomu. Takisto bolo aké to pivečko a to pol deci, takže. Super, tak teda na zdravie, chlapci. Na zdravie, ale ešte odmena pre samotný zápas. Vysvedčenie od prísneho experta inej ligy. V tej škále našej od 1 do 5, 5 je najlepšia, tak ja sa prikláňam a budem veľkorysý. Tomuto zápasu dávam 4. Bolo tam všetko, čo som čakal od tohto zápasu. Nič viacej som nepotreboval. Bolo tam všetko, nič viac nepotreboval, ale aj tak dal len 4. Nuž, možno na budúce.